Vážená smutiaca rodina, v prvom rade by som za nás všetkých, čo sme tu a boli sme Palovými najbližšími z hokejovej rodiny, chcel vyjadriť najúprimnejšiu sústrasť manželke Majke, deťom Lukasovi a Zarke, rodičom, sestrám a celej rodine. Takisto rodinám Karola Rachunka, Jana Mareka, Jozefa Vašíčka a všetkým zosnulým tejto tragédie. Pálko, Póle, Demo, Hlavička, Tuleň boli prezývky, ktoré od nás najčastejšie počul. Každému z nás prirastol k srdcu a rodina pre neho znamenala všetko. Bol spoľahlivý, obetavý, nesebecký, priamy a vždy ako líder vedel potiahnuť celý tím. Vždy sa radoval z gólu, ale oveľa viac sa tešil, keď prihral na gól. Mal zdravé sebavedomie na ľade aj mimo ľadu, ktoré rozdával a my ostatní sme z neho čerpali. Budeme na neho spomínať ako na muža s typickou Demitrovskou chôdzou, ktorý neustále nosil na hlave svoju obľúbenú ošichanú šiltovku a so svojím charakteristickým zmyslom pre humor nás neustále podpichoval. Hlavne mňa, pretože ma dokonale poznal a vedel ako na mňa. Na druhej strane vedel prijať vtipkovanie na svoju adresu a úplne v pohode si vedel spraviť srandu aj sám zo seba. Všetci s ním máme množstvo vtipných zážitkov, či už z reprezentácie, alebo rôznych klubov. Spomínam si, keď sme boli na spoločnom sústredení s Duklou Trenčín cez výluku vo Vyšnej Boci. Ako som ho poprvýkrát videl stáť na lyžiach. Vždy mám úsmev na tvári pri spomienke na ten pohľad, ako naša hlavička štýlovým pluhom zdoláva Somárskú lúku. Na druhej strane vynikal v letných športoch a vo futbale či v tenise bol najlepší z nás všetkých. Bol technický antitalent a keď potreboval zapojiť nejakú techniku, spojazniť mobilný telefón, nainštalovať Skype alebo kúpiť počítač, vždy mu jeden z nás pomohol. Pálko sa snažil pomáhať tým, čo to najviac potrebovali. Zúčastňoval sa na rôznych charitatívnych akciách a vedel sa hlavne rozdať pre svojich blízkych. Mal to jednoducho v sebe. Budeš nám veľmi chýbať, Póle. Vždy budem na teba spomínať s úsmevom, pretože tak si žil a nikdy nezabudneme, čo si pre nás urobil a čo si pre každého z nás znamenal. Sľubujeme ti, že tak, ako ty si tu bol pre nás, budeme tu aj my vodne v noci pre tvoju rodinu. Pripravení pomôcť, keď to budú potrebovať. Môže sa na nás spoľahnúť, ako sme sa v každej situácii mohli spoľahnúť my na teba. Bol si hokejovým bohom na ľade a do hokejového neba si aj odišiel. Dozeraj tam na nás zhora a odpočúvaj v pokoji. Tvoji chlapci.